Takže čau, ja vás vítam pri krátkej informačke, takmer otázočke. Či by ste si prijali... ja viem, moc do toho kričím, áno, máte pravdu, ale ne. OK, či by ste si prijali, že by som pokračoval v tom hardcore, ako teraz mi napísal si Phobos, neviem, či by som pokračoval v tom hardcore Minecrafte, neviem, napísal mi tam niekto, ale to je zatiaľ iba jeden komentár, čo je dosť smutné, takže prosím vás, fakt tie lajky a tieto takéto veci. Takže uvidíme. A či by ste si prijali aj začať s novou sériou, a to je, takže budete hlasovať. Do komentárov napíšete, kto chce čo. Potom to vylosujem, takže bude to buď Skyblock, buď Technic Pack. Môžeme skúsiť Jukebox, neviem či mi pôjde, ale uvidíme. Potom ešte čo skúsime, ten čarovný Minecraft, čo natáča teraz ten man s gamerom. Môžeme aj tento skúsiť, neviem, uvidíme moc, ale keď ma to nebude baviť, tak to natáčať nebudeme. A ja neviem ešte čo také. No neviem, to by už asi bolo zo všetko z týchto možností. Takže vyberte si a ja sa s vami lúčim.